Ahojte, sledujete kanál Electric Scooter Fanatik a toto je svetová novinka, v podstate svetová premiéra kolobežky Phobos Model X. Myslím si, že veľa z vás čakalo na túto kolobežku, na testovanie tejto kolobežky a ja dúfam, že sa vám nasledujúce videá počnú s týmto prvým, o prvej jazde, o prvých dojmoch tejto kolobežky bude páčiť, čiže ak máte akékoľvek otázky, a myslím si, že tých otázok bude hodne veľa, tak určite mi napíšte komentár pod týmto videom a ja som veľmi zvedavý, teda aký celkový dojem bude mať táto kolobežka na mňa, na moje používanie, pretože určite všetci viete, koho alebo akého výrobcu vám pripomína táto kolobežka. Ak nie, tak ja vám napoviem, je to Dualtron a ja si myslím, že sú tu vybrané veci z Dualtronu, ktoré boli dobré. Možno, že niektoré nie. Uvidíme neskôr počas testovania, aké to vlastne celé bude. Ale sú tu pridané zaujímavé veci, ktoré iné kolobežky nemajú. A ja sa vám to pokúsim v tomto prvom videu tejto kolobežke povedať. Myslím, že to bude celkom zaujímavé. Tak sledujte ďalej. V prvom rade sa chcem poďakovať spoločnosti Worldride za zapožičanie tejto mašiny Phobos Model X, pretože je to pravdepodobne prvý e-shop na svete, ktorý dostal prvé dodávky tejto masívnej veľkej kolobežky a tejto novinky. Čiže za to im veľmi pekne ďakujem, že mám možnosť otestovať a urobiť niekoľko stoviek kilometrov a potom vám to odprezentovať, aké výsledky som s touto kolobežkou dosiahol. Čiže ja sa veľmi teším, že to môžem testovať. Tak ešte raz dík. Poďme teda pekne po poriadku a začneme rozmermi. Kolobežka je dlhá zhruba 126 cm a vysoká 135 cm. Dôležitý údaj, ktorý každého zaujíma, je výška od našľapu po riadidla a to je veľmi pekných 103 cm, čiže pre vyššie osoby to bude akurát. Pre nižšie osoby dajú sa tu urobiť nejaké tie korekcie s riadidlami alebo dokúpiť tu adaptér a tak ďalej. To si možno, že povieme v ďalších videách. Dĺžka nášľapu je skvelých 62 cm a tam naozaj aj veľký človek má kde dať nohy hocičo, barsčo. Aj keby tam bol 2-metrový človek, nebude mať s tým problém. Takto je široký nášľap nejakých 31 cm. Myslím si, že to sú asi všetky rozmery, ktoré potrebujete vedieť a samozrejme váha. Tá by mala byť nejakých 48-49 kg, líši sa to od popisu k popisu, ale zhruba je to nejakých 48 alebo 49 kg. Máme tu dva výkonné motory, ktorých nominálny výkon je 2x1400 W, ale v píku spolu to dá nejakých 8400 W a to vďaka dvom sine wave ovládačom, každý o hmote 50 A. Ak sme pri týchto kolesách, tak kolobežka je obutá na cestných, nie sú to CST, ale je to druhá významná čínska značka, a to je TOT, alebo TOT, neviem presne ako sa to vyslovuje, ale má to takmer totožný grip ako CST. Je to tvrdý nylon, to naklapanie v zákrutách je také hociaké. Ja myslím si, že hneď by som to menil PMT, jednoznačne, aspoň teda ja osobne. Máme tu deliteľný rafík, alebo iný to poznáte pod pojmom split rim, čiže jednoduchšie vymeníte defekt alebo hocičo, čo budete mať. Veľmi sa mi páči to, že tuto máte krytku matice, ktorá sa normálne pekne dokáže, myslím, že to bude asi natesno, ale má tam vo vnútri závit a krásne sa to vlastne na tú závitovú tyč, na tú osku sa to dá naskrutkovať, čo je super, pretože to nikdy nestratíte, teda nemali by ste to stratiť podľa mňa. Potom tu máme hydraulické brzdy z NAT. V prvotných renderoch boli Maguri, ale od tých sa nejakým spôsobom upustilo, pretože v podstate Maguri, pokiaľ vieme alebo je mi známe, tak tie sa nevyrábajú nejako do série alebo nechcú, aby boli v nejakých tých sériových kolobežkách. Brzdový kotúč je 160 mm, potom tu máme celkom fajný, mohutný stojan, ak sme tuto dole. Pruženie tu máme tzv. Elastomery, čo je veľmi tvrdé a poznáte to pri
kolobežkách od Dualtronu, alebo Dualtron kolobežky majú tieto elastomery a ani v podstate veľmi ťažko s mojimi 105 kg rozpohybujem tú kolobežku, čiže nebudeme si určite klamať, keď poviem, že táto kolobežka určite nie je do terénu, ale na cesty a na tých cestách to bude drak, si myslím. Ak sa dostaneme k prednému kolesu, tak tu máme pekné C-čkové zavesenie kolesa, motor taký istý ako aj vzadu, tak aj vpredu, 1400 W nominál. To, čo je tu novinka, čo v žiadnej sériovej kolobežke som ešte nevidel, je tento tlmič riadenia. Je hydraulický na štýl RX-u, zo spodu je taká trojuholníková matica, ktorou sa ovláda tuhosť riadenia. Mne sa na tom extrémne páči to, že to zaberá to veľmi málo miesta. Myslím si, že to vyzerá aj celkom dobre. A neviem, zatiaľ sa mi to veľmi páči, že to tam je. Dá sa to povoliť alebo zaťahnuť, ako je potrebné. Toto je mohutný dvojitý klem, ktorý zabezpečí to, aby kolobežka bola v pohode, pokiaľ budete na ňu trošku robiť nejakú páku na riadidla. Je to lepšie, pretože napríklad prvé Dualtrony mali iba v podstate o polovičku menšie, alebo možno dokonca tretinový z tohto. A tam bol docela dosť problém s tým, že tie riadidla mali docela dosť slušnú vôľu. Potom tu máme svetlá a klaxon, ktorý podľa mňa nie je moc najšťastnejšie vyriešený a tu budem si stiahnuť nejakou páskou, pretože to pri každej nerovnosti vrčí, hej. To mi trošičku vadí. Ale čo mi tu naopak imponuje, sú blatníky. Je to prvá kolobežka, ktorú som ja testoval, ktorá má funkčné blatníky. Tento predný blatník krásne obopína celé koleso. V podstate ide až cez polovičku kolesa, čiže nie je šanca, aby vás to nejako ošpliechalo. Je už tu pekne mokro a vidieť, že prakticky je to celé okolie vzadu relatívne dosť suché, alebo minimálne, to má nejaké následky. A keď sa dáme rýchlo dozadu, tak ten zadný je ešte lepší, pretože ide pekne poza celé koleso, čiže vás to určite neošpliecha a pekne vlastne cez celé koleso to ide a celé koleso nádherne obopína. Tu máme zadné svetlá, ktoré sú tu a potom tu máme smerovky, ktoré sú tiež veľmi zaujímavo umiestnené, pretože ako keby trošku vytrčajú z toho deku a to je ďalší veľmi pekný detail, ktorý sa mi páči na tejto kolobežke, pretože väčšina z kolobežiek má tie smerovky umiestnené tuto, kde je napríklad tento LED panel a nie ich až tak dobre vidieť. Toto je posunuté možno, že 3-4 cm vyššie oproti ostatným kolobežkám a je to lepšie vidieť určite. A tie predné, ak sa dáme rýchlo dopredu, tak tie predné smerovky, ja ich teraz zapnem, tak sú vlastne vystupujú ešte viac mimo a sú navyše dosť silné. Za veľmi dobrých svetelných podmienok je ich vidieť. Nie je to to, ako máte na autách alebo tak, ale je to dosť dobre vidieť. A večer, alebo keď sa začne smievať, tak to bude podľa mňa dosť dobre vidieť. A možno, že aj počujete ten zvuk, ktorý vydávajú tie smerovky. A to je tiež celkom zaujímavé, ale keď mám prilbu, tak to určite nebudem počuť. Čo je však zaujímavé na týchto smerovkách je to, ešte tu máme obrysové svetla, keď zapnem to veľké svetlo, tak to začne svietiť na bielo. Ak by som ešte nezabudol povedať smerovkám, tak je ich možné použiť ako núdzové svetla. Oni sa krásne zosynchronizujú, majú tam regulátor, ktorý sa prakticky pekne zosynchronizuje. To môžete vidieť teraz. Zapnem len jedny smerovky, teraz ich vypnem. Keď zapnem jedny, tak tie druhé sa k tomu automaticky zosynchronizujú a tak môžete použiť kolobežku, ak by ste mali nejaké problémy alebo niečo, tak sa vám krásne zosynchronizuje, pretože napríklad nami, tak tam vlastne to nie je zosynchronizované, ten LED pass ide jedným smerom, druhý ide druhým smerom a je to takmer nemožné zosynchronizovať. Takže toto je ďalší pekný detail, ktorý sa mi na tejto kolobežke páči. Hej. Keď zasvietím svetla, tak to môžete vidieť, že tento zadný blatník je pekne osvetlený a takisto aj brzdy. Poďme sa teraz pozrieť na kokpit, teda v úvodzovkách kokpit samozrejme. Máme tu hneď na úvod 62 cm široké riadidlá. Tie riadidlá sú skladacie s tým, že keď prišli, tak boli ako keby otočené nadol, teraz majú krásny zdvih hore. Čiže čo som urobil ja, bolo to, že som odskrutkoval tieto dve skrutky, pretočil tie jednotlivé komponenty riadidiel. Teraz majú krásny zdvih hore. Sú to stále úzke riadidlá, ja odporúčam tam dať aspoň 70-75 cm riadidlá, ale aspoň takto sa lepšie kontrolujú.
Ak začnem hneď túto zľava, tak sú to gripy. Ale tieto gripy už noví majiteľia nebudú mať tam totižto širšie redidla o 1,5 cm, ktoré tuto vo vnútri budú mať poistný krúžok voči pretáčaniu, takže bude to ešte komfortnejšie a lepšie na držanie. Potom tu máme veľmi podobný ako aj na Nami alebo Dualtrone ovládanie svetiel. Hej. Výhoda je tu taká, že pekne vidieť, kedy blikajú tie svetla, respektíve smerovky. Potom tu máme kovový switch alebo kovové tlačidlo prepínania jednoho alebo dvoch motorov, a keď sa dáme pekne na druhú stranu, tak tu máme celkom zaujímavý ovládač alebo ovládanie akcelerácie plynu. Ja som sa s takýmto typom ovládania plynu stretol iba pri jednej kolobežke, a to bola kolobežka Himo L2. A toto je brandovaný a vymyslený Phobosom displej, kde sú všetky konkrétne údaje, je to farebný displej a ja som si myslel, že bude ho problém vidieť na slnku, ale ani nie. Čiže niečo viac o tom povieme v ďalších videách, keď budem testovať jednotlivé rýchlosti. Myslím si, že potom bude na to viacej priestoru. Ak máte radi kolotoče, určite vás bude zaujímať, ako sa ovládajú tieto LED pasy, ktoré sú tuto na tyči a rovnako takto aj v deku. Toto je v podstate bluetoothový, respektíve bezdrôtový ovládač svetiel, ktorý sa dá krásne hociako zapnúť, vypnúť, nemusím v podstate nič robiť iné. Je to veľmi podobné ako na Dualtrone, len s tým, že Dualtron mal infrasnímač, ktorý bol niekde tuto a človek fakt musel byť na správnom mieste, aby dokázal prepínať svetla. Tuto môžem v podstate robiť, čo chcem. Neviem, či to dobre vidíte teraz, ale fakt môžem byť dexem s tým ovládačom a viem to veľmi dobre prepínať to osvetlenie, ktoré je tu. To celé ledkové osvetlenie sa zapína týmto spínačom. Hej. Tak. Teraz sa vlastne vypne, ten switch pekne sa zasvieti a ja tu mám ešte manuálne vypínacie tlačidlo, ktorým to viem zapnúť a vypnúť. A už keď sme pri tom, tak toto je switch, respektíve prepínať, zapnutie, vypnutie kolobežky veľmi podobne ako majú Dualtrony, no podľa mňa trošičku nešťastne umiestnený, pretože trčí z toho deku, hej, trčí z tej kolobežky. Myslím si, že mohol byť otočený dole hlavou, hej. Vtedy by to možno, že nezavádzalo až toľko a mohol byť možno, že umiestnený niekde inde. Ale možno, že hold uvidíme pri ďalších generáciách tejto kolobežky alebo iných kolobežiek od Phobosu. Ja si myslím, že vás bude asi aj zaujímať, čo sa nachádza v deku a ako je to tam usporiadané. Mne Voltride dovolil, aby som sa na to mohol pozrieť, čiže ja vám to nejako v stručnosti ukážem, čo, kde, ako je. Takto to nejako vo vnútri vyzerá. Mne sa veľmi páči to, že to má asi 2 mm alebo 1,5 mm gumenú izoláciu cez celý obvod celého deku. Tuto vo vnútri sa nachádza batéria. Tá má 3000 Wh, ale z tých 3000 Wh je pre kolobežku určených 2880 a zvyšných 120 Wh je pre GPS modu, ktorý sa bude nachádzať tuto. Potom, ak sa pozrieme tuto na tento štítok, tak vidíme, že je to presne alebo priamo brandované pre Phobos Motors, s tým, že batérie alebo respektíve články vo vnútri sú od LG, Samsung, alebo ešte je tam tretia firma, ktorú som teraz zabudol, ako sa volá, to nevadí, s tým, že sú to 21 700 články, 20S 8P, to už som spomenul, že je to 3000 Wh, respektíve 40 Ah, ale tých 120 sa napája. Tu by mala byť ako keby dve baterky a tá menšia sa bude napájať, ak by mala slabú kapacitu, tak sa bude nabíjať z tej väčšej. No a potom takto to tu vyzerá vo vnútri. Mne sa páči to, že fakt tie izolácie fáz motorov sú ešte takto posilnené, tie izolácie. Vyzerá to dobre. Potom tu sú halové snímače okolo motorov. No a takisto sú tu pekne oštitkované, neviem, či to uvidíte dobre, jednotlivé kábliky, čo ku čomu ide. To je tiež dobre vymyslené, to som ešte prakticky nevidel. A potom túto, čo tu svieti na vás, aj na mňa, tak to sú 100 amperové ovládače. Teda malo by to byť 2x50, ak sa nemýlim, čo sa týka ovládačov. Toto bude súvisieť so svetlami, neviem, či to nie je so smerovkami. Je to dosť možné. Neviem, či toto dokonca nebude ten menič toho, ako rýchlo majú smerovky blikať. Tiež som to ešte v podstate pri kolobežkách nevidel. A celkovo to vyzerá dosť dobre urobené. Toto
bolo tuto na vrchu. Kábel predného motora, ten bol tu. Tak, nejako to tu bolo. Vyzerá baterka, že je dobre pripevnená, takisto aj ovládače sú dobre pripevnené. Vyzerá to dobre. Ako, mne sa to páči celkom takto. Takže tak ako som hovoril, tak toto je menič rýchlosti toho, ako sa tie smerovky majú rýchlo, ako rýchlo majú blikať. Toto som ešte nevidel, fakt, to je super. A rovnako je to, myslím, že je rovno aj synchronizátor. A vďaka tomu, kedykoľvek zapnete tú druhú smerovku, tak vám začnú automaticky rovnako blikať, alebo preblikávať. To je super. Toto sa mi veľmi páči. To som sa fakt naozaj pri žiadnej kolobežke ešte nestretol. Super. Aby som zbytočne len nekecal, tak pozrite si moju prvú jazdu s touto kolobežkou. Prosím, berte to všetko z rezervou, pretože predo mnou tú kolobežku pravdepodobne nikto netestoval a ani feedback nemám o tom, čo všetko ako funguje, hlavne tie ped nastavenia, ako ich nastaviť optimálne tak, aby som z tej kolobežky dosiahol čo najvyšší výkon. Tak prosím, berte to zatiaľ s rezervou. Ja verím, že na konci recenzie vám budem vedieť všetko povedať o tejto kolobežke, aké veci, aké featurey tam sú, možno aké nástrahy vás budú čakať. OK, Phobos Model X, prvá jazda, som veľmi zvedavý. Tak, idem na to. Tak, zapnem si dual. Zatiaľ pekne zľahka. Ty vole, tá brzá je ostrá. No, je to celkom solidne tvrdé, ty vole. Ale na šľap ponúka hromadu miesta, super. Dobre, čo sa stane, keď zmením mod? Dobre, nič sa nestalo. Dobre, že mám tempomat. OK, idem rýchlejšie. Tá elektronická brzda, ešte sa musím pozrieť na vode, že ako je nastavená. Ale brzdí to okamžite. Neviem, aký stupeň tam je, ale brzdí to okamžite. Ty koksa. To je hodne silné. Na to si musím veľmi zvyknúť. A pozrieť sa, že či to mám na 5-ke. Ale reaguje hneď. Zatiaľ si všímam takú jednu vec, že ten plyn ešte ide asi pol sekundu potom, čo ho prestane mať stlačený, čo je to dosť zvláštne, by som povedal. Uvidíme, ako sa to bude správať vo vyšších rýchlostiach. S dvojkou som tam išiel nejakých 30, že vraj mám 40, no ale to nie som istý. Vidíme, koľko prekresľuje rýchlosť podľa GPS-ka. Ale ja si musím pozrieť, že ako to mám nastavené podľa brzdy, teda myslím brzdy, pretože tá elektronická brzda je dosť agresívna, ale reaguje hneď a to sa mi páči. Nereaguje až po nejakej sekunde, ale reaguje hneď, čiže to sa mi páči, jednak sa to pošetrí, jednak sa pošetria platničky a jednak OK, zatiaľ som v pohode s tým. Trošku fúka, čiže ale ten plyn tam cítiť, že ide ešte asi pol sekundu. Človek si na to fakt musí zvyknúť. Hop, hop, hop. No nič, tam je trojku z 5, mala stane na 5. OK, tak ja som nemal zapnutý dual, až teraz mám zapnutý dual. To je divné, pretože ten switch bol zapnutý a ja som si myslel, že vtedy je dual. A vtedy je jeden. OK, teraz vnímam tú rýchlosť, že idem rýchlejšie na trojke. Dobre, teraz mám čistú cestu. No nástup je pekne pozvolný.
Displej ukazuje nejakých 60. Fúka narazový vietor 70. Šľape to dobre. Sú tam cestné pneumatiky na štýle CST-čiek. Ale od značky Todt, alebo Todt. OK. To sa mi dosť páči. Škoda toho nárazového vetra, lebo kýmá sa to trošičku so mnou, takže nie je to úplne 100% objektívne. A ten plyn, to nie je ani pol sekunda, to je možno, že 25 stotín sekundy. Ale není to až tak príjemné. Neviem, ak by som bol na križovatke a potreboval by som sa pohnúť, nemusím byť na brzdách. No ale elektronická brzda sa mi páči, ako funguje. Motory učia o dosť viac ako napríklad na myčke. No dobre, dáme tam 4. OK, jednoznačne to chce podľa mňa širšie riadidla. Tieto 60-ky sú také, že ako sú to fajn skladacie riadidlá, ale tu potrebuje človek mať väčšiu páku, aby mal tú kolobežku viac pod kontrolou, najmä pri zrychľovaní a pri brzdení, ale aj v zákrutách. Inak ten plyn na palec, ktorý je taký trošku možno že kontroverzný, čo ja som ho videl iba na jednej kolobežke doteraz, na Himo L2, a je to taká low entry kolobežka za nejakých 400 €. Ale celkom je to v pohode, len ten delay tam je taký neúplne príjemný, lebo tá necelá pol sekunda alebo štvrtina tej sekundy je to asi fakt o zvyku. Sú to prvé kilometre. No, nech mám tú rovinku, nech to môžem skúsiť. OK. Displej som si myslel, že bude horšie čitateľný na slnku. Mám aj stmavovací výzor. Vidím tam všetky údaje, čo potrebujem. Vidím, že vraj 70, vidíme podľa GPS. 80, neviem, ale dobre, skúsime 5. No poďme na to. Ono sa to rozbieha tak, neviem, či mám všetko nastavené na maximum. Musím si to ešte poriadne pozrieť v manuáli, čo je ako nastavené. Ten odpich je taký potom pozvolnejší, ako nekope to až tak nejako, jak som si myslel, že by to mohlo kopať. Elektronická brzda, už si na ňu zvykám. No a toto bol ten delay. Keď som z nízkej rýchlosti, idem, a potom keď prestanem ako akcelerovať, tak stále som ešte moje telo už je pripravené ako keby OK, brzdím, a nie, ono ešte ide asi necelú tú pol sekundu alebo štvrť sekundy, ešte ide na ten plný výkon. A na to si človek bude musieť asi zvyknúť, lebo toto sa mi nepáči veľmi. Inak super, zrýchlenie pasa, fajn. Pod kontrolou to mám relatívne dobre, ja si ešte skúsim viacej stúžiť ten damper. Elektronická brzda, super. No ale keď potrebujem rýchlo akcelerovať a náhodou by som mal teraz prekážku, tak musím byť pripravený na to, že tá kolobežka ešte asi tú štvrť sekundu, možno pol sekundu pôjde. Nice. OK, že tu mám PMPčka, tak a širšie rajdy, tak tie zákruty by bolo jedna radosť nastiť. Wow. Vpravo nádherné Tatry, som na Orave, Oravčania toto poznajú. Neviem, koľko som išiel ani. Ale páči sa mi, že keď brzdím z tej 70 km rýchlosti, tá akcelerácia je brutálna na 5. Ale fakt si na to človek musí zvyknúť. Na ten delay. Ešte k tomu brzdeniu, tak brzdil som asi zo 60 alebo zo 70 takmer na nulu a
tá elektronická brzda ma nepustila proste do šmiku, čo je super vec, pretože ak sa raz človek dostane do šmiku, tam už je veľmi ťažko ísť späť. Za to palec hore pre výrobcu. 70 že vraj. Mám trošku prečiviaza, teraz mám rovinku, 84 že vraj idem. Asi 90 možno. Dobre. Dobre. Rábal som, super. Ak by som mal širšie riadidlá, tak myslím si, že by to bolo lepšie. Čo sa týka tej kontroly, hlavne pri tom brzdení. Lebo už keď som išiel tých 90, možno, že niečo budú robiť aj pneumatiky. PMTčka by mali asi lepšie držanie. Tak by som nemal ten taký pocit toho wobblingu. Inak to, čo počujete, sem tam zaškripať možno. Neviem, či to počuť. Budem musieť dotiahnuť ten klakson. Alebo lepšie upevniť, lebo je to na takom pliešku a ten pliešok vibruje, hej. Idem po úplnom asfalte. Tá kolobežka je extrémne tvrdá, je tvrdšia ako Dualtone Ultra 2. Neviem o koľko percent, ale je to tvrdšie isto. Ale táto kolobežka je presne stávaná na ten terén, ktorý idem. Nebudeme sa tu hrať na to, že je to nejaká hybridná kolobežka ako nami. Fakt je to kolobežka na takúto asfaltovú cestu. Proste cestná kolobežka aj s tými vlastnosťami, ktoré má. To je taká, by som povedal, že racingová kolobežka, pokiaľ tam dáte PMTčka alebo sliky PMTčka, tak to bude super. Inak sa mi páči to, že ja už asi 10 sekúnd nemám plyn, idem síce trošičku z kopca, ale tá kolobežka veľmi pozvolne spomaľuje, čo je dobré napríklad, ak budete prekonávať nejaký kopec a potom budete ísť z kopca dole, tak pošetríte veľa energie, pretože myslím si, že sa to strašne rýchlo rozguľa, táto kolobežka. Necítim skoro vôbec žiaden odpor. Ona ide sama? What the fuck? Ja idem pozvolne dole kopcom, ale to je fakt, že vy to ani neuvidíte na tom. A ja stále idem nejakých 26-25. A to nie je ani kopec, to je nič, ja idem stále 24, ja už asi minútu nemám zapnutý motor. Ani jeden. Napravdil som si to dokonca na jedničku, že či náhodou tam nie je niečo, nejaká šťava. Nič, ja stále idem. Už ten kopček už nie je taký, ale to je minimálny kopček. Wow. Ja stále dokážem ísť. Jednu ruku mám v kapse, v vodzovkách. To bolo všetko k prvému videu, k prvým dojmom na Phobos Model X. Dúfam, že sa vám video páčilo. Bude následovať séria ďalších videí s touto kolobežkou, a teda testovanie range testov, testovanie maximálnych rýchlostí alebo celkovo koľko tých rýchlostí táto kolobežka má a ako fungujú, ako tá kolobežka celkovo pracuje, aká rýchla je a tak ďalej, ako brzdí samozrejme. No a potom celkové zhrnutie v recenzii a veľa z vás sa podľa mňa bude tešiť aj na porovnanie s nami Bernie Viper, ktorá je v podstate veľmi podobnou kolobežkou. Nie sú to úplne priami konkurenti, pretože nami je hybrid medzi offroadovou kolobežkou a cestnou. Toto je vyslovene cestná kolobežka, ale myslím si, že to porovnanie vás určite bude zaujímať. Čiže nezabudnite sledovať môj Instagramový kanál, kde budete vidieť progresy jednotlivých testov s touto kolobežkou a určite sledujte aj tento YouTubeový kanál a ja vám ďakujem za podporu. Ahojte.